Igor si zbabelec. A ty si chudák. Áno, lebo sa boj... Linka tieto akcie. Ty si strašný chudáčik. Ale dobre, nemal si odvahu sa tu verejne so mnou baviť. Nemal si odvahu. Nemal si, skrýval si sa, dal som ti priestor a odmietol si. A takto sa presne správajú dezoláti. Kde sú tie peniaze z momiek? Nadávaš. Prečo ty mi nadávaš? Neví, čo? Si Prečo zlodej? mi Kradneš nadávaš? mikrofón? Prečo mi Čo, nadávaš? si zlodej? Kradneš mikrofón, hej? On ti nekradne telefón, ale on sa pýta. Hej, však ale poď sa pobaviť, no. Čo si taký frajer? Hlupák. Vyskakuješ. Dostal si priestor, zbabelý si bol, tak si aj dopadol. Presne takto vyzerajú dezoláti, ktorí... Ale oni nevyzerajú, prepáčte. Kde sú peniaze, ktoré ste vy dali na momky? Kde Ja sú som dal peniaze na momky. Ale prosím vás, vy ste úplne hrozný Však politik. povedzte, jaké peniaze? Hrozný politik ste vy. Jaké peniaze? Jaké peniaze? Čo ste dali na momky? A čo som dal na momky? Prosím vás. Ukradol som jedno nejaké euro. Ale nič dobré ste neurobili. Viac sa dozvieš na plénum.sk. Tak klikni.